Dnes vám ukážem a naučím vás dva úplne jednoduché cviky, ktoré vám pomôžu práve zatočiť s dvojitou bradou. Ahojte, moje meno je Alena, som z kamsakrasov.sk a dneska budeme mať videjko o dvoch jednoduchých cvikoch, ktoré viete urobiť kdekoľvek a ktoré nám pomôžu bojovať práve s dvojitou bradou, ktorá nám nelichotí a ani jedna z nás ju nechce mať. Predtým, ako vám už ukážem konkrétne cviky, je tu jeden základ, ktorý treba dodržiavať, ak ich máte robiť správne. A to, že potrebujete byť naozaj vyseté. Čiže okrem toho, že budeme bojovať s dvojitou bradou, sa naučíme aj lepšie držať telo, budeme pôsobiť vyššie a štíhlejšie. Takže základ je ten naozaj, že sa vystrieme špičku hlavy, teda vrch hlavy ťaháme akoby hore a hlavne plecia, ktoré zvykneme mať takto, práve dáme dozadu a otvoríme hrudník. Toto je základ a pokiaľ sa takto postavíte alebo budete takto sedieť, už môžete vykonávať tie jednoduché dva cviky. Základ je, že si položíte ruku akoby na kľúčne kosti a budeme robiť tzv. Ten duck face asi následovne, takže vyťahneme krk, budete cítiť naozaj, ako tie svaly sú celé napnuté a urobíme to poznáte, že z fotiek. Naozaj stačí ísť 10 krát smerom hore. No a tá druhá časť cviku je, dá sa povedať, že to isté, akurát, že pôjdeme do obidvoch stran, aby sme si precvičili vlastne aj tieto obidva hlavné svaly, ktoré nám držia vlastne, pomáhajú držať celú hlavu. Takže pôjdeme vlastne 10 krát smerom hore a potom 10 krát na jednu a na druhú stranu striedavo. Takže stále myslíme na to, že ramená idú dozadu a sme vystreté, chytíme kľúčne kosti a ideme. Päť. Šesť. Desať a pôjdeme do strán. Vyzerá to síce jednoducho, ale naozaj tie svaly je veľmi cítiť. Takže ak ste to urobili správne, tak budete cítiť, že ste pre svoju dvojitú bradu, respektíve proti nej naozaj niečo urobili. Ako sa hovorí, v jednoduchosti je krása. Ja som veľmi rada, že som na tieto dva jednoduché cviky mohla naďabiť a mohla som sa s vami o ne podeliť. A ako vidíte, nepotrebujete k ním nič. Môžete ich robiť v aute, bude to veselé, hlavne keď sa zipsujete. A môžete ich robiť v práci, kdekoľvek, dokonca na toalete. Môžete ich robiť aj večer pred spaním, ráno, keď sa zobudíte. Čiže zapojte ich určite do svojej rutiny a budeme sa tešiť, keď nám dáte vedieť, čo na to povedala vaša dvojitá brada. Veľmi sa poteším a už vopred ďakujem za každý jeden like a zdieľanie aj tohto videa. Verím, že sme vám v ňom ukázali niečo nové, čo ste nepoznali a čo vám pomôže. A budem sa tešiť zasa pri ďalšom videu opäť u nás na kamsakrasov.sk. Majte sa krásne!